Kráčam teraz po ceste, ktorá spája ostrov, ktorý vytvorili v tomto meste, aby sa dalo postaviť viac rodinných domov. A po oboch stranách tejto cesty je prístav s malými loďkami, kde proste sú rôzne pekné plachetnice a veľmi rád sa sem chodím prechádzať, pretože je odtiaľto pekný výhľad na celé mesto. Okrem toho všimol som si teraz, že máme tu aj krásne zakvitnuté stromy. Som sa zastavil pri rieke Zán. Ako môžete vidieť, tak počasie sa nám oveľa zlepšilo. Rieka Zán je rieka, ktorá dáva meno celej oblasti. Preto sa Zaandam volá Zaandam, alebo preto sa Zaanstrekk, čo je pomenovanie nielen mesta Zaandam, ale aj priľahlých miest pri tejto rieke. Preto sa Zaanstrekk volá Zaanstrekk a celá táto oblasť sa volá Zánsky región. Tie zelené domčeky, ktoré ste videli v centre mesta, patria špecificky k tomuto regiónu a nie sú súčasťou alebo nie sú veľmi obvyklé vo zvyšných častiach Holandska. Po tejto rieke sa plavia veľké lode, ako táto za mnou, a aby prešli, musia sa otvoriť niektoré mosty. Konkrétne teraz je otvorený most za mnou, je ho vidieť? Asi áno, snáď áno. Aby mohla loď prejsť a na druhej strane je ešte jeden most, ktorý sa tiež bude musieť otvoriť. Neviem, či sa tam stihneme pozrieť, ale ak áno, určite vám to ukážem. Keď sa ten most otvára, je to veľmi tiché. Tá hydraulika, ten systém, ktorý to otvára, je veľmi tichý. Oba tieto mosty, aj ten prvý, ktorý ste videli, aj tento druhý, ktorý sa otvára, boli zrekonštruované len pred niekoľkými rokmi. Tu vidíme veľmi zblízka, ako prechádza loď cez mesto a keďže loď má obrovský náklad, toto sú vlastne dve časti lode. Jedna časť iba tlačí tú nákladnú časť. Čiže toto je loď, kde v mnohých prípadoch býva majiteľ tej lode aj so svojou rodinou. Toto konkrétne nie je taká loď, ale mnohé z nich sú, že v tejto zadnej časti je byt a dokonca tam mávajú aj auto. A v prednej časti lode je náklad. V tomto prípade sa domnievam, že táto loď je elektrická a toto vzadu sú batérie, ktoré majú na streche solárne panely. Kapitán lode, alebo ten, ktorý ju riadi, sedí v tejto budke a loď, ako vidíte, je obrovská. Je tam napísané aj nulové emisie, čo znamená, že nespotrebováva žiadny diesel a nepočujem žiadny hluk motora. Takže je to úplne ekologická loď. Táto zaujímavá budova predo mnou, ktorá má okrúhle rohy, je bývalá budova pošty. Alebo budova bývalej pošty, aby som to povedal správne. A dnes je tam reštaurácia Tokioto. A to je ten modrý dom, ktorý namaľoval Claude Monet na jednom zo svojich obrazov, ktoré maloval tu v Zaandame. A
Zaujímavosťou je aj to, že keď sem prišiel, tak bol taký učarovaný z nášho mesta, že povedal, že je tu dosť materiálu na to, aby tu tvoril až do konca svojho života. Zaandam sa mu veľmi páčil a páčila sa mu farebnosť domov, farebnosť prostredia, to, že sú tu krásne lokality pri rieke a samozrejme aj tieto malé historické domčeky, ktoré sú v okolí mesta. A tu je samotný modrý dom, ktorý je dnes modrý, ale už iba z jednej strany. Môžem povedať a prehlásiť, že Claude Monet bol evidentne rebel, pretože všetky domy boli zelené, ale on sa napriek tomu rozhodol namalovať na obraz modrý dom, ktorý má stále svoj bok, svoju časť v modrých farbách. Priatelia, nachádzam sa na mieste, ktoré ešte donedávna neexistovalo na bežných mapách. Toto miesto sa volá Hembruchterrein, je na okraji Zaandamu a pred niekoľkými rokmi tu holandská armáda vyrábala muníciu, vyrábali sa tu granáty, vyrábali sa tu rakety. Dokonca v jednej firme, kde som kedysi pracoval, sme mali v kancelárii obal z rakety, ktorý sa vyrábal na tomto pozemku. V okolí tohto pozemku boli husté lesy, aby tento pozemok nebol vidieť, a aj budovy, ktoré sú tu postavené, sú postavené takým štýlom, aby mali hrubé múry a veľmi ľahké strechy. Hrubé múry a ľahké strechy, pretože v prípade explózie, aby tá tlaková vlna išla do strechy a aby neišla smerom do stien, kde by mohla poškodiť ďalšie budovy. Tak dnes je tento pozemok otvorený pre verejnosť a dnes sú tu rôzne výstavy umeleckých diel. Myslím, že tu sídli dosť veľa firiem. Dokonca tuto predo mnou je jedna budova, ktorá sa volá Eurometal a to bola, myslím, tá spoločnosť, ktorá priamo vyrábala muníciu pre holandskú armádu a niekoľko mojich bývalých kolegov v tejto spoločnosti aj pracovalo. Tak chcel som vám ukázať toto prísne tajné miesto, ktoré dnes už našťastie nie je tajné. Priatelia, nachádzame sa v parku, ktorý je na okraji mesta a je to taký malý kúsok džungle, ktorý tu máme. V tomto parku, alebo môžeme povedať aj lesoparku, žijú také veľké zvieratá, podobné kravám, ktoré majú takú dlhú srsť a vyzerá to, ako by mali na očiach ofinu a volajú sa škótsky náhorný dobytok. Práve som sem prišiel a žiadne z týchto kráv som nevidel, ale poďme skúsiť nejaké pohľadať. Možno budeme mať šťastie. To blato má väčšiu hĺbku, ako som si myslel. Som si všimol práve teraz, že je tu bocianie hniezdo. Bocián je zviera, ktoré podľa legendy nosí deti. Už som mal vážnu obavu, že obídem celý park a žiadny holandský náhorný dobytok vám nebudem môcť ukázať, pretože ho z nejakého dôvodu premiestnili. Ale nakoniec, tesne predtým, ako som z tohto parku vyšiel von, som si všimol dva krásne exempláre. Nie je odporúčané ísť veľmi blízko, preto sa budem držať ďalej, ale aspoň na chvíľku vám tieto zvieratá, ktoré žijú v tomto parku úplne voľne
aspoň na chvíľku vám ich ukážem. Sú priateľské, nie sú agresívne a pred nejakým časom, keď som tadiaľto prechádzal, tak stálo jedno to zviera presne uprostred chodníka, kadiaľ som išiel a nebolo teda možné prejsť bez toho, aby som nešiel úplne blízko, čo som nakoniec aj spravil a zviera si ma vôbec, ale vôbec nevšímalo. Tak sa na toto krásne zviera môžete pozrieť spolu so mnou. Tak, tu máme dva kusy. Majú veľké dlhé rohy, ale vôbec si ma nevšímajú. Napriek tomu k ním nechcem ísť bližšie. Toto zviera sa volá škótsky náhorný dobytok. Škótsky náhorný dobytok a pripomína kravu s dlhými vlasmi a dlhými rohmi. Zaandam je tiché a pokojné mesto a napriek tomu, že je iba niekoľko kilometrov od hlavného mesta, je tu vždy ticho a pokoj a kto si chce užiť trochu akcie cez víkend, vždy môže nasadnúť na vlak, ktorý chodí každých pár minút a za približne 12 minút byť v centre Amsterdamu. Toto je západná časť mesta. Na tejto strane zapadá slnko a takmer vždy je tu slnečno. Dnes, ako vidíte, nie, pretože nad nami sú husté čierne mraky, ale keď je tu krásne počasie, veľa ľudí sa sem chodí prechádzať so psami alebo bez psov, chodia sa sem bicyklovať, ja sa sem chodím korčulovať a tuto kúsok odtiaľto je farma, na ktorej sú zvieratá a tu vám za chvíľočku ukážem tiež. Pri tejto farme predávajú aj vajíčka a to takým štýlom, že vajíčka sú v búdke takejto a ktokoľvek môže prísť, zobrať si ich a do tejto pokladničky vhodiť peniaze za nákup. A toto sú nové domy, ktoré napriek tomu, že sú postavené len nedávno, zachovávajú stále zámskú architektúru. Stále je to v zámskom štýle, v zámskej architektúre. Toto je stredná škola, ktorá sa nazýva Tallant. Je to veľmi pekná, moderná budova. Celá táto štvrť jej okolí je postavená len nedávno. Nachádzame sa iba niekoľko metrov od miesta, kde sme dnes ráno začínali. A je to parkovisko pre bicykle kúsok od stanice, pretože ľudia tu jazdia na bicykli veľmi často a preto sú všade okolo nás bicykle. Ale to iste viete, pretože Holandsko je tým povestné. Priatelia, konečne nám vyšlo slnko a fúka slabší vietor, alebo možno ani nie, tak snáď mi tá kamera znova nespadne. Stojím pred kanálom, ktorý sa nazýva Noordzee-kanál a tento kanál spája mesto Amsterdam so Severným morom. Hlavné mesto Holandska je asi 10 alebo možno ešte menej kilometrov týmto smerom a Severné more je asi 20 kilometrov tamtým smerom. Po tomto kanáli sa plavia aj obrovské výletné lode, ktoré navštevujú Amsterdam približne raz za týždeň, minimálne v letnej sezóne.
A keď som raz takúto loď videl, tak mal som pocit, že sa vedľa mňa hýbe nejaká obrovská budova. Ale bola to len výletná loď. Vidím, že práve priplávala ferry, poďme na ňu nastúpiť a prevezieme sa na opačnú stranu. Poďte. Cez tento kanál premáva loď, ferry, ak chcete, ktorá pláva približne každých 20 minút. Pre peších turistov a pre turistov na bicykli je úplne zdarma a ľudia, ktorí majú auto, musia zaplatiť nejaký malý poplatok. Ak chcete, alebo nechcete, poďme sa spolu preplaviť na opačnú stranu a tam vám ukážem niečo veľmi zaujímavé. Buďte trpezliví, lebo miesto, ktoré vám chcem ukázať, vám ukážem až za malú chvíľku a je na tamtej strane. Takže ešte so mnou chvíľku vydržte a hneď sa dozviete, čo to je. Priatelia, znova nám začalo husto pršať a snežiť a kamera sa mi hýbe vo vetre, tak neviem, či tá nahrávka bude dostatočne stabilná a či nespadne. Ale to, čo som vám chcel ukázať, sú 8-metrové sochy, ktoré sú priamo tu v Zaandame. Nazývajú sa Kissing Couple XXL a asi nemusím vysvetľovať, prečo sú XXL. Tieto sochy sú zároveň symbolom Holandska a nájdete ich vo všetkých suvenírových obchodoch, nie len tu v Zaandame, ale aj v Amsterdame a inde. Samozrejme, predávajú ich maličké a tu ich máte v 8-metrovej veľkosti. Priatelia, pri týchto gigantických sochách sa s vami rozlúčim. Dúfam, že sa vám prehliadka mesta Zaandam páčila a že sa ešte niekedy pridáte ku mne, keď sa pôjdem niekam pozrieť. Ak študujete slovenčinu, dúfam, že vám týchto pár minút pomohlo zlepšiť vaše schopnosti slovenčinu počúvať a rozumieť jej v prípade, ak niekto rozpráva pomaly a zrozumiteľne, tak ako som sa snažil rozprávať ja dnes. Prajem vám pri vašom štúdiu všetko dobré, nevzdávajte to a uvidíte, že vaša slovenčina sa určite bude zlepšovať. Keď budete niekedy v Holandsku a budem niekde na blízku, veľmi rád sa s vami stretnem aj osobne a môžeme sa rozprávať pekne po slovensky, aj napriek tomu, že sme v cudzine. Majte sa krásne a čaute.